Dnes vám ukážeme, ako baktérie v ústach môžu ovplyvniť zdravie vášho tela. Vo vašich ústach sa bežne nachádza množstvo baktérií. Väčšina z nich je neškodná, no niektoré druhy majú potenciál spôsobiť vážne problémy nielen na zuboch či ďasnách, ale aj v iných častiach tela. Zubný kás alebo krvácajúce ďasná tak môžu byť len začiatok väčšej komplikácie. Streptococcus mutans je vo svete ústnych zloduchov notoricky známou baktériou. Lokálne produkuje kyseliny, ktoré narúšajú zubnú sklovinu a vedú k vzniku kazov. Ak však dôjde pri zápale ďasien ku krvácaniu, dokáže sa dostať do krvného obehu a potenciálne spôsobiť zápal srdcových chlopní. Porphyromonas gingivalis je ďalší hrozivý nepriateľ, ktorý útočí predovšetkým na ďasná, kde vyvoláva či zhoršuje parodontitídu, ochorenie závesného aparátu zubu. Jej agresívne toxíny môžu okrem straty zubov prispievať aj k systémovým zápalovým procesom, čo sa dáva do súvisu so zvýšeným rizikom kardiovaskulárnych ochorení alebo dokonca Alzheimerovej choroby. Fusobacterium nucleatum sa vyskytuje v ústnej dutine často bez väčšieho povšimnutia. Pri jej premnožení však môže prispieť k zápalom ďasien a podľa viacerých štúdií sa spája aj s kolorektálnym karcinómom, keďže býva prítomná v nádorovom tkanive hrubého čreva. Taktiež môže komplikovať tehotenstvo predčasným pôrodom, ak sa z úst dostane do krvného obehu. Enterococcus fecalis je obávaný nález v kanálikoch odumretých zubov. Dokáže odolávať rôznym dezinfekčným roztokom, preto sa často objavuje pri opakovaných infekciách či neúspešných endodontických ošetreniach. Lokálne spôsobuje pretrvávajúci zápal, no ak prenikne do krvi, môže vyvolať nebezpečné infekcie orgánov a endokarditídu. Prevotella intermedia je známa pri zápaloch ďasien a parodontitíde, pričom zhoršuje lokálne deštrukčné procesy. Popritom môže pri poškodení sliznice a vstupe do krvného riečišťa prispieť k celkovým zápalovým reakciám v organizme. Najviac ohrozuje jedincov s oslabenou imunitou, u ktorých môžu vzniknúť abscesy či vážnejšie infekcie. Práve toto prepojenie medzi ústnou dutinou a celkovým zdravím je dôvod, prečo by sa bolesť zuba či krvácanie z ďasien nemali nikdy brať na ľahkú váhu. Malý zápal v ústach sa ľahko premení na bránu pre baktérie, ktoré sa dostanú do krvného riečišťa a môžu zaťažiť srdce, mozog či iné orgány. Prevencia je základom úspechu. Dôkladné čistenie zubov 2-krát denne, používanie dentálnej nite alebo medzizubných kefiek a pravidelné prehliadky u zubára dokážu väčšinu rizik znížiť na minimum. Pri akomkoľvek podozrení na kás, bolesť, zápach z úst alebo krvácajúce ďasná je dôležité vyhľadať odborníka čo najskôr. V Storkdente v Šali sme pripravení pomôcť vám zbaviť sa nielen viditeľných problémov, ale aj tých skrytých, ktoré by časom mohli prerásť do vážnych zdravotných komplikácií. Objednajte sa ešte dnes a poskytnite svojim zubom a ďasnám starostlivosť, akú si zaslúžia. Predídete tak nebezpečným baktériám a udržíte vaše telo v bezpečí.